vážená pani poslankyňa, vážení páni poslanci, vážení prítomní, vítam vás na prvom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré som zvolal na základe paragrafu 13.4a zákona číslo 369 roku 1990 o obecnom zriadení. Zákon Slovenskej národnej rady číslo 369 roku 1990 o obecnom zriadení predpisuje zložistu poslancovi obecného zastupiteľstva, nebo pán Salaj bol ospravedlený z ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva a žiadam ho, aby predstúpil a zložil sľub podaním ruky, vyslovením sľubujem a podpísaním textu sľubu. Sľub prečítam ja. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, plňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči, pán komisie. Žiadam predsedu mandátovej komisie, pána inžiniera Bodnára, aby predstavil, predniesol návrh mandátovej komisie. Vážené dámy, vážené páni, mandátová komisia preverila výsledky volieb a konštatuje, že poslanec Michal Salaj za prvé dostal na základe prvej kvalifikácie totožnosti osvedčenie o zvolení vydané miesto volebnou komisiou, za druhé zložil zákon prijatý sľub a za tretie predložil čestné vyhlásenie k nezrušiteľnosti funkcií. Ďakujem. Môžeme pokračovať. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je označené schopné, lebo zo 7 poslancov je prítomných 7. Program je nasledovný. Za prvé otvorenie zasadnutia, za druhé určenie zapisovateľa odberateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia. Za piate zriadenie komisie, voľba predsedov a členov, za šieste schválenie platu starostu, za siedme VZTenko číslo 3/2018 poplatku za komunálny odpad, za osme VZTenko číslo 4/2018 dane z nehnuteľnosti, za 9. VZTenko číslo 5/2018 o miestnych daniach, za 10. VZTenko číslo 6/2018 prevádzkový poriadok pohrebiska, za 11. rozpočtové opatrenie číslo 5/2018, za 12. nájomná zmluva pán Budaj, za 13. plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2019, za 15. zameranie kontrolnej činnosti, hlavného kontrolora na prvý pol rok 2019, za 14. schválenie odmeny pre hlavného kontrolora, za 15. prekvetenie nevyčerpanej dovolenky pre starostu obce, za 16. informácie o zriadení futbalovej školy, za 17. informácie o možnosti rozšírenia kapacity ČOV a kanalizačnej siete, za 18. informácie starostu, 19. námety a pripomienky občanov, za 20. záver. Má niekto z poslancov, poslanky niečo doplňujúce do programu? Ja žiadam slovo. Ja by som navrhol pridať... Ak áno, prvému navrhovanému bodu. Ferem, ja chcem pridať doplňujúce na program. Jeden bod. Tak, povedz to. Informácie poslancov obecného zastupiteľstva, lebo tento bod vychádza priamo z rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva. Je to ustanovené v článku 13. A povedzte konkrétne, nemusíte hovoriť, o čom chcete hovoriť. Tam sa môžeme diskutovať, že povedzme si informácie. Ticho. Vymeniť si informácie, dať návrhy, popýtať interpelácie. Dobre, teraz žiadam, kto je za to, s poslanky poslancov, aby sme zaradili do rokovania na predložený bod. Kto je za? 20. Kto je proti? Zdržal sa. Ďakujem. Praktickú poznámku k tomu. Nech sa páči. Toto je program, ktorý by mal byť automatický, teda podprogram, ktorý by mal byť automatický podľa. Toto je druhý návrh? Nie, citujem. Interpelácia.
informácie, vyhodované vysvetlenie a informácie sú pravidelnou súčasťou programu zásadnutí plánovaného obecného zastupiteľstva. Pravidelnou nie je povinnou. No, keď je to pravidelná, tak... Dobre, ideme ďalej, máte ešte nejaký návrh? Taktiež by som navrhoval posunúť námety a pripomienky občanom. Myslím, že keď som úplne na chvoste celého programu, vysiaľ to nesprávny signál, že máme občanov na poslednom mieste. Ja vidím dôvod, prečo by keď niekto chce vybaviť nejakú vec za 20 minúty, to musel čakať. Lebo my to, keď chceme dojsť na zastupiteľstvo, nepíli, že rokom sa, keď chceme prehľať. Kto je za to, aby sme zaradili tento bod do rokovania? Posunuli. A potom nebude problém, že by sme im dali, aby nevedeli, že čo bude? No, preto by som mal samozrejme prechúdať body, ktoré môžu zodpovedať nejaké otázky, informácie starosti napríklad, alebo informácie poslanci. Až potom dal námietky pripomínky určite. Dobre, aby sme zaradili tento návrh do programu. Kde máš zaradiť návrh? Kto je proti zaradení? Ďakujem, zdržal sa. Takže teraz koľko všetkých 7 proti? No. Ja som bol za, rýchlo si to prečítal. Ja rýchlo si chcem. Tak za svoje, on hlasuje za. Takže 6 proti. Dobre, ideme ďalej. Kto je za to, aby sme postupovali na základe predloženého programu? Kto je za? Ďakujem, zdržal sa, proti. Doporučujem, aby sme sa zriadili schváleným programom. Bol jedna zo zapisovateľov, určujem pani Magišu Čerešlíňovú. Záverové pro zápisnice určujem pána Michal Sarajo a pána Sigetina. Za druhé, za členov návrhovej komisie navrhujem pána inžiniera Ladislava Pognára, pani doktorku Dolánovú a pána inžiniera Petra Papíra. Kto je za predložený návrh, dávam hlasovať. Kto je za? Zdržal sa. Proti. Bod 3. Kontrola plnenia uznesení predchádzajúce zasadnutie. Žiadam hlavnú kontrolu, aby vykonala kontrolu uznesenia predchádzajúceho zastupiteľstva. Uznesenie ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva vo Veľkom Bieli konaného dňa 28.11.2018 nevyplynuli úlohy, ktoré sme mali splniť. Ešte, ja by som informovala to sociálnu, čo sme ju dostali ja za úlohu, tak pán zo školskej, to sme sa dohodli až na nový zákon, sme objednávali ten prenosný kyslík, som bola u nich, už sme sa dohodli na všetkých týchto finančných veciach. Bohužiaľ, to ústupka na piatok dostal e-virus a nedelu pred dvoma týždňami zomrel, takže museli sme stornovať ten kyslík, ktorý bol na ceste. Ďalšiu otázku, čo som dostala z Nina, no a Nino sa strátil. My sme tam začali, sme kúpili obeda, že v obedy, alebo tú galáty sme dali, to je zrušené. Potom sme Kráľovu, kde jedine povedali, že keď je svoje, on musí chcieť, a je to Ružinové. Takže a keď sme začali Nina chladať, teraz 3 týždne Niniho. Od volie, keď boli voľby, tak ten deň sobotu bol predbežnom zadržení a nedoniesli ho na dovolené miestnosti, chcel ísť von, takže ako vymýšľal, no a nepustili ho, nedoniesli ho, ale vtedy ho popustili, tak sa vrátil. To je všetko. A žiadom ešte o slovo. Keďže na predchádzajúcom zasadnutí nebolo prakticky kontrolovanie do plnenia uznesení, chcel by som sa spýtať na uznesenie číslo 134/2018, jednom sa ten spomenovať pána Kovačoviča. Čo? Či teda ste kontaktovali, ako sa uznesie? Prvýkrát som bol u policajta povedal, že sa zastaví vonku, prešiel tej situácii a dostane nejaký som povedal zase od pána Kráčoviča. Ideme 4. Zriadenie komisie voľba predsedov a členov. Komisia o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Navrhujem predsedom Michal Salaj, členovia pán inžinier Peter Fire, inžinier Richard Breka, magister Volkswagen. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Ďakujem, zdržal sa, proti. Takže komisia ochrany verejného záujmu musí prebrať funkciu, ktorý je vyplýval zo zákona. Aby to bolo jednoduchšie, navrhujem, aby sme pri ostatných komisiách hlasovali spoločne. Prečítal sa predseda, prečítajú sa. Podívam. Kto je za, aby sme pri ostatných komisiách hlasovali spoločne, dávam hlasovať, kto je za.
Komisia výstavby životného prostredia a dopravy, predseda navrhovaný inžinier Peter Bodnár, členovia Michal Filip, Michal Salaj a inžinierka Mária Dobrý-Zelba. Dávam hlasovať. Ja to spolučne, všetko? Myslím, že predsedu... Tak môžeme jednotlivé komisie. Jednotlivé komisie, aby mali chaoské náhody, kde je nejaká zmena. Tak teraz dávam hlasovať za komisiu výstavby životného prostredia, ktorá prednesená ešte raz. Predseda inžinier Peter Bodnár, členovia Michal Filip, Michal Salaj a inžinierka Mária Dobrý-Zelba. Dávam hlasovať, kto je za prednesený. Ďakujem, zdržal sa. Komisia školstva, kultúry, športu a mediálna. Navrhovaný predseda inžinier Vladislav Bodnár, členovia magistra Zuzana Ranterová, Anika Salajová a inžinier Miloš Polgár. Dávam hlasovať, kto je za komisiu v tomto predstavení. Ďakujem. Zdržal sa proti. Komisia na ochranu verejného poriadku. Predseda Attila Szigeti, členovia Robert Váradi, Mária Žihová. Kto je za, aby komisia na ochranu verejného poriadku pracovala na tomto zložení? Kto je za? Zdržal sa proti. Zo zákona, čo každý ovláda, tieto komisie sa môžu priebežne doplňovať. Ohľadom vždy, ktorí budú mať záujem alebo skúsenosti. Komisia sociálno-zdravotná. Predseda pani doktorka Ružena Dolánová, členovia inžinierka Ivana Šikulová, Gabriela Takáčová, inžinierka Lígia Krištofová. Lígia Krištová. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa proti. Komisia finančná plánovacia. Predseda inžinier Peter Führer, členovia inžinier Radoslav Školník a inžinier Robert Führer. Kto je za komisiu finančnú? Takýmto zloženým ďakujem. Zdržal sa proti. Šéf-redaktorkou Bielčana sa stala magistra Katarína Filosudská. Kto je za predložený návrh? Proti? Zdržal sa. Ideme bod 6. Ja by som mala takú poznámku pre ostatní, pre verejnosť. Práca komisí je absolútne zadarmo, bezplatná. To som mám zápor. Ja by som ešte bol prípade doplnil, navrhol by som nejako aktualizovať ten organizačný poriadok, lebo naposledy bol prijatý 2007. Nejaký organizačný poriadok? Komisí, ten rokovací poriadok komisí. To si komisí uvodí, jasno. No to musí byť jasné. Ideme. Bod 6, schválenie platu starostu, žiadam predsedu finančnej komisie, aby predložil návrh. Podľa zákona 253 o právnom postavení platových pomerov starostov obcí a primátorov je znenie skorších predpisov, ktorý sa novelizoval a nabudol účinnosť 1. decembra, preto sme aj tento bod nedali na ustanovenie na toto zastupiteľstvo. Môže podľa novely zastupiteľstvo navýšiť plat starostov 60%, nie 70%, ako bolo doteraz, ale 60%. A keďže pán starosta mal predchádzajúce voľbné obdobie plat navýšený o maximálnu možnú čiastku, tak nenávrhujem takisto, aby bol plat starosta navýšený o maximálne možné navýšenie, to je 60% zo základného platu, ktorý vplyvá to zákona 60% a vlastne platy. Môžem prečítať uznesenie, alebo nech sa páči. Ja by som navrhoval zdanšenom recertifikáčenka 10% každého jedného končného obdobie. Čiže gradovanie to zvyšovať každý rok 30%. A potom sa poprasovať opäť maximum na končného obdobie. Ale do obecnej zastupiteľstvo deje na základe paragraf 11.4 písmena I zbierky článok 361 roku 1990 zbierky obecnej krajiny paragraf 4 odsek 2 druhá veta, zákon číslo 253 v roku 1994, zákon právnom postavenie platových pomerov starostov obcí a primátorov miest schvaľuje zvýšenie minimálneho platu starostov 60%. Kto je za?
Ďakujem, držal sa proti. Informácia pre verejnosť, že Kruzovo je síce obrcenta, ale ten plán je zhruba 3400 eur. Hrubo, hrubo, vždycky len pravdu povedať. Vidíme ďalej, VZN-ko číslo 7, číslo 3518, pomáhny odpad, DSO. Ja ho len mohol to mať. Materiály pod bodom rokovania ste obdržali s pozvánkou. Máte niečo doplňujúce do toho VZN-ko číslo 3518? Ja by som len k tomu tomu to, že vlastne vyplynulo táto požiadavka, alebo toto navýšenie vyplynulo z aktualizácie alebo dodatku v zmluve, ktoré navrhlo AV a tam je navýšenie cien o 10%. Ak by sme toto navýšenie nespravili, tak by to doplatila 21 tisíc na komunálny odpad. Takto sa to síce úplne všetko nepremietne, lebo keby sme to chceli mať vyrovnané a premietnúť všetky náklady spojené s vývozom odpadov na občanov, tak tá čiastka by bola 105 eur na nádobu, tak toto bude 90 a teda pri dvojtýždňových to bude polovica, 45 eur. A samostatne žijúcim alebo dvom dôchodcom v domácnosti sme ponechali tú možnosť, teda tú zvládnenú možnosť za tých 20 eur, tam sa to nezmení. Aby som sa ešte spýtal, ten dodatok vyplynul priamo zo zmluvy, alebo bol jednostranne nejakým spôsobom prezentovaný, alebo to bolo odsúhlasené odsúhlasené nejakým spôsobom? Oni sa to komisiami poslali oznámenie, že budú navýšovať stery 10% s tým, že vám poslali dodatok na podpísanie. Obecné zastupiteľskú odkom Bielý spalí VZN-ko číslo 3018 v otázku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad, ako bolo navrhované, kto je za. Ďakujem, držal sa proti. VZN-ko číslo 4018 v podaní z nehnuteľnosti. Všeobecné záväzné nariadenie nemení sadzby dane, keďže z nejakých administratívnych a procedurálnych dôvodov sme istého času začali prijímať tieto všeobecné záväzné nariadenie už len na rok, čiže s účinnosťou od 1.1. Tak preto treba každý rok vlastne preschváliť. Pri tomto všeobecné záväzné nariadenie z dane z nehnuteľnosti sa sadzby nemení. Menili sme ich naposledy vlastne Takže ideme na uznesenie číslo 16. Takže od 1. januára 2018. Obecné zastupiteľstvo veľkom Bielý schvaľuje VZN-ko číslo 4/2018 o dani z nehnuteľnosti. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa proti. Bod 9. VZN-ko číslo 5/2018 o miestnych daniach. V miestnych daniach sú dania ako daň za užívanie verejného priestranstva, ale v tomto všeobecnom záväznom nariadení sa menili sadzby za predajné stánky. Vlastne stanovili sme tam presné parametre v metroch štvorcových, či z elektriny, či bez elektriny. A keď máme treba zdeňať celom hociaká iné podujatie a sú nejaké predajné stánky alebo hociaké iné stánky zaberajúce verejné priestranstvo, ktoré by sa nejdrakne dalo učiňať a vymedziť poplatok, ktorý musia zaplatiť za ten stánok. Uznesenie číslo 17, 12, 2018, zastupiteľstvo okom Bielý schváli VZN-ko číslo 5, 2018 o miestnych daniach. Kto je za? Ďakujem, držal sa proti. Bod 10, VZN-ko číslo 6, 2018, prevádzkový poriadok pohrebiska. Zmeny? Len ceny sa zvyšovali, nakoľko spravili porovnania s okolitými obcami, mestami, sme na tom o dosť teda vyššie, takže sme mierne zvýšili tie ceny. Čo ako už ďaleka sa na metri vyšlo s ostatným, ale teda mierne zvýšenie tam nastalo. Ustanovalo, že nemali sme za úvodnú stanku, nemali sme za detský rok stanovený, nemali sme za troj rok stanovený. Takže ideme bod 10.
Obecné uznesenie číslo 18/2018 obecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli schválilo rezidenku číslo 6/2018 prevádzkový poriadok pohrebiska. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa proti. Bod 11. Rozpočtové opatrenie číslo 5/2018. Žiadam predsedu finančnej komisie, aby bol za návrh. Rozpočtové opatrenie vyplynulo vlastne z bežných vecí, ktoré nemám tu. Z bežných vecí, ktoré vyplynuli z rozpočtu alebo z reálneho fungovania, sú tu transfery, ktoré neodplyvujú na základnú materskú školu, tie vlastne vyplývali z hlásení, ktoré škola podáva na presný počet žiakov. A to sú v transferovej časti, vo výdavkovej časti bežného a kapitálového rozpočtu vyplynula hlavne potreba zvýšiť kapitole odpadové hospodárstvo, ktoré sa nám navýšili výdavky na čističku odpadových vôd a na vývoz komunálneho odpadu. A to je v sume 13 062 € je odpadové hospodárstvo, ušetrilo sa v programe vzdelávanie a nejaké ešte služby občanov, tam sa trvalo 400 € a zobral sa z interných služieb. Čo sa týka kapitálového rozpočtu, tak v kapitálovom rozpočte bolo treba presunúť sumu 5 000 € na koľko sa kúpilo motorové vozidlo na rozvoz obedov. Dnes je číslo 19/12/2018 obecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli. Rozpočtové opatrenie číslo 5/2018. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa proti. Bod 12. Nájomná zmluva pán Budaj. Vodoprogram predĺženie nájomnej zmluvy. Žiadate Alexander Budaj, Polovnícka 25, Veľký Biel. Týmto žiadam obecný úrad o predĺženie nájomnej zmluvy za prenájom pozemku parcelné číslo 391/10 a parcelné číslo 391/11. Každý rok to predĺžujeme len o rok, nebávam zvlášť. To je predajný stan, ktorý má pán Budaj, ktorý rozhodne na obecnom pozemku a na to sme povedali, že nebudeme to hodovať zmluvy. To je to v tom prípade, ale každý to predĺžuje vždy to pred koncom roka. Uznesenie číslo 20/2018 obecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli schvaľuje predĺženie nájomnej zmluvy uzavretú medzi obcou Veľký Biel a pánom Budajom. Kto je za? Zdržal sa proti. Bod 13. Plán zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2019. Spracovala som materiál zákon o obecnom zriadení. Hovorí, že obecné zastupiteľstvo by malo zasadať raz na 3 mesiace. Plán pripravili na január, márec, jún, august, november. Budeme teraz zasadať posledný pondelok v mesiaci. V pláne máte konkrétne dátumy navrhnuté už. Čiže je to 28. január, 25. márec, 24. jún, 26. august a 25. november, tak ako ste to dostali v tých materiáloch. Okrem toho, ja som si k nám to vyplynie z nejakým... Ale je tam najprednej 9.1, keď on je poslaný. Keď nám to... Máme zasadať aj do mesiaca, aj 50 krát, keď budú mať nejaké veci, aby sme schvaľovali aj zákon, hovorí, čo máme urobiť. Dodržujeme zákon. Žiadam o slovo v tomto? Nech sa páči. Ja si myslím, že toto prijatie tohto plánu, si myslím, že je vyslané veľmi zlou signálom voličom a občanom, ktorí zastupujeme, pretože zrazu proste sa z 11 zasadnutí zredukuje na 5 s tým, že vybavenie potom nejaké žiadosti alebo čokoľvek dajú na obecné zastupiteľstvo bude trvať dvakrát toľko. Teoreticky.
Keby niekto dal nejakú žiadosť na obecné zastupiteľstvo, prvé bolo by si január. A čo sa stáva častokrát, že sa uznesené iba na tom, že verejne navedomie potrebujú nejakú žiadosť, pretože častokrát musíme zistiť skutkový stav, tak potom budeme odpovedať až na konci marca. Máme akože občanom teraz vysvetliť, že budete čakať teda až 3 mesiace na to, aby sme vybrali nejakú záležitosť. Kvôli tomu, že nemáme to asi okolo sa stretávať každý mesiac. Čo vidíme, čo nebudeme? Zákon nám zlučuje minimálne, kedy sa máme stretávať. Teraz bolo povedané, že, ne, že to není proste pevne dané, čiže môžeme zvolať zastupiteľstvo dvakrát do mesiaca. Bude potreba, potreba takejto žiadosti, ktorú by sme mimoriadne samozrejme, ale nie sú mimoriadne. To nie sú mimoriadne. Toto sú len plánované, preto môžeme zastúpiť asi po chceme. No dobré, prečo to teraz redukovalo z 11 na 5? Budeme sedieť tým, tam by sme niečo ako komisie budú robiť normálne. Ako prehľadne nejaká pripomienka, treba sa nastaviť komisiu, komisia sa bude riešiť. Treba sa zasadať čo to ako, že chceme za to vysvetlo. No teraz som nemal pocit, že nebolo čo by na výrazne byť dostať. No keď sa chodili by tak svetšili. Nie je dobře, ak až ešte prosím, aby sme boli. Ako vám zase bude, ktoré máme, ale bude tu. Skôrme ešte jednu vec, ak mi umožníte. Prepáčte, dneska som očkovala a dneska sú tie pozniali. Dobre, ideme v uznešení čísla 21-12-2018. Obecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli schválilo hlas zasadnutí obecného zastupiteľstva na rok 2019 podľa predloženého. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa proti. Bod 13. Zameranie kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra 2019. Materiál ste dostali spolu s pozvánkou o zameraní kontrolnej činnosti. Kontrolná činnosť bude zameraná hlavne na kontrolu príjmov výdavkov finančných operácií, kontrolu vybavovania sťažností a petícií, kontrolu hospodárenia s finančnými prostriedkami poukázanými v materskej škole a školskej jedálni, kontrolné úlohy vložené v obecnom zastupiteľstve. Uznesenie číslo 20/12/2018 Všeobecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli schváluje zameranie kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2019. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa proti. Bod 14. Schválenie odmeny pre hlavného kontrolóra. Žiadam predsedu finančnej komisie, ktorý predložil návrh. Zo zákona o obecnom zriadení vyplýva na obecné skutkovské môže uložiť alebo teda schváliť odmenu hlavnému kontrolórovi obce do výške, do maximálne výšky 30% zo súčtu platov za rok 2018. A zatiaľ sme tak vždy učinili, že ja navrhujem, aby sme ponechali týchto 30% na hlavnému kontrolórovi. Uznesenie číslo 23/12/2018 Všeobecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli schváluje odmenu pre hlavného kontrolóra prednesenej výške zo súčtu platov za rok 2018, kto je za? Zdržal sa? Proti. Bod 15, preplatenie nevyčerpanej dovolenky pre starostu obce. Pán starosta, pardon. Nech sa páči. Možno na tom nezáleží, ale dvakrát je tam bod 13. Kde? No, plán zasadnutí obecného zastupiteľstva, správna pripomienka na rok 2019. No, ak sa to nezapisuje, tak aby si nebol náhodou. Áno, 13, 14. Dobre. Uznesenia dúfam, že sedia. Áno, treba prekvapiť. Áno, 15, 15. Ďakujem, 15. Uznesenie je dobre. Isté sa dobre. Dobre, teraz ideme na to nevyčerpanú dovolenku, je to ako nič. Takže v zmysle zákona 2.5.1994 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov obecné zastupiteľstvo musí schváliť preplatenie nevyčerpanej dovolenky starostovi, keďže pánovi starostovi vznikol nový pracovný pomer od
do zloženia sľubu z dôvodu pracovnej vyťaženosti nemohol si vyčerpať všetku dovolenku, ktorá mu tam zostala. Preto vás prosím, aby ste mu schválili toto preplatenie dovolenky. A je to vo výške 37 dní. A ešte vás jednu vec poprosím, že ak mu aj neschválite, tak on myslel zákonníka práce, na to má právo. Čiže jeden zákon mu hovorí, že musíte, že má na to právo, a druhý zákon hovorí, že mu to máte schváliť. Tak na čo sú tie zákony? Neúplne. Ale z ktorého roku táto blanka? Toto alebo môže byť 2017 a 2018. Je to alikvotná čiastka prepočítaná, čiže vlastne za december sa mu tam nedáva preplatenie dovolenky. Je to ako keby mal nový pracovný pomer, čiže sa preráta. V 2017 nemám dovolená na 2018 to ustanovenie citovaného zákona náhrada platosť nevyčerpanú dovolenku, možnosť a ostry postihu. To len tak nemohol vyčerpať dovolenku, ani dokonca budúceho kalendárneho roku. Áno, len ide o to, že končil volebné obdobie. To je ako kvázi nový pracovný pomer, ja som musela do sociálneho poisťovne odhlásiť, do zdravotnej poisťovne. To je kvázi ako keby ste sa zamestnali nového zamestnávateľa. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo schváluje preplatenie nevyčerpanej dovolenky pre starostu obce v počte dní 37, kto je za, zdržal sa proti. Bod 16, informácia o zriadení futbalovej školy. Pritiažím, že zaregistrované teda začali trénovať 25 detí pod vedením pána Kapolnu, pána Švardu. Teraz hľadáme právnické veci, ako tento klub, či urobiť občianske združenie, názov tomu dať, aby sme od januára mohli normálne fungovať pod nejakým názvom a potom v budúci rok zaregistrovať sa na Slovenskom futbalovom zväze a začať normálne aj hrať, aj trénovať. Takže to je informácia ohľadom. Takže uznesenie číslo 25, lomeno 12/2018, obecným zastupiteľstvom bieli verejnú vedomú informácie starostu obce zriadenie futbalovej školy. Aj informácie, aj čo sa berie na vedomie, sa schváluje, tak dávam hlasovať, kto je za. Ak sa ešte komu týka. No a hlasovať starosta vtedy nestupujte. Takže kto je za? Zažal sa proti? Informácie. Ja by som odporúčal určite občianske združenie. Ideálnejšie by bolo ešte tam kúpiť, bolo teraz prevečená možnosť čerpať 2%. Nemôže sa len po dvoch rokoch. Po roku, ale dá sa kúpiť aj po dvoch rokoch. Takže informácie máme presne, robia sa zmluvy na základe toho, čo bude výhodné pre obec, aby obec mohla si zriadiť futbalové mužstvo, ktoré obec bude dotovať a na základe ostatných prístupov budeme riešiť aj názov. Takže robia sa plány, či to bude občianske združenie, každý navrhuje občianske združenie, čo by nie. Občianske združenie, keď bude vyhovovať, určite vyhovovať v ústate. Od 1. januára budeme vedieť, že pod akým názvom vôbec táto futbalová škola, ktorá bola navrhovaná, aby to nebolo nejaká telovýchodná jednota, nejaký klub, niečo také, čo sme tu zažili, ale nejaká futbalová škola, ako sa uvažuje, aj s vytvorením nejakej triedy futbalovej budúce nové školy. Dobre, to sa odbočím. Teraz fakticky sa pripravuje návrh, tak pozrieť. Návrh, áno, že čo bude výhodné, na tom pracujú právnici, aby to bolo tak výhodné, aby sa tam nemohli nejako. Veď aby ten tok financií mohol byť aj kontrolovaný. Aby obec nestratila kontrolu vlastne nad to. Čiže bude mať zástupcov orgánov? Jasne. Takže bod 17. Informácia o možnosti rozšírenia kapacity čelovej a kanalizácie. Viete aj tým, že ako stojí kanalizáciou, ako stojí čistých škol, takže treba začať riešiť, to sme povedali, že v tomto roku začneme, aby sme od januára mohli oficiálne pristúpiť a rokovať s firmami ohľadom rozšírenia kapacity čističky a dokončenia kanalizačnej siete v celej obci. Niekto k tomu? Niečo? Tak ja som v podstate navrhol, aby sme schválili dve uznesenia. Jedno je schválenie zámeru rozšírenia kapacity čističky odpadových vôd.
a máme rôzne štúdie, alebo teda návrhy, ako by sa to dalo spraviť, buď rozšírením existujúcej kapacity na niečo vyššie dvojnásobok ekvivalentov, ktorých teraz máme, alebo vybudovaním paralelnej čističky odpadových vôd. To bude na konkrétnom technickom riešení. Čiže, ale práve preto by bolo dobre schváliť zámer, aby sa mohlo ďalej pohnúť a začať vlastne vypracovanie nejakej štúdie alebo projektu, ktorý by bol najvhodnejšie aj z hľadiska pozemku, ktorý tam máme, z hľadiska vypúšťania a prítoku a tak ďalej, spôsob čistenia. Takže toľko k tomu. A čo sa týka kanalizačnej siete, tam sú rozbehnuté teraz dva projekty hore na dedine, ale chceli by sme takisto navrhnúť, schváliť zámer dobudovania kanalizačnej siete v celej obci a vlastne následne z toho by sme potom dávali vypracovať projektový dokument a potom jednotlivé etapy a fázy by sa schválilo potom ďalšie. S tou kanalizáciou je to OK, ale ja by som poprosil starostu, že keby predtým, než začneme vážnejšie niečo konať, mám rozšírené na ČOV, nech preverí, či po zmene primátora Senca, či sa zmenilo niečo ohľadom ochoty Senca, alebo skrátka záver Senca napojiť sa na ten výklad do čističky v Podbajských Bystrovicách. Či táto alternatíva by pre nás bola jednou alternatívou. Táto alternatíva mala platiť. Pamätajte sa, že určite sme sa o tom bavili, nie? Že vlastne aj zhromaždníka, všetkých SNS by sa mohli napojiť na ten výklad vodná ojedná zo strany Podbajských Bystrovíc, vodárnej kanalizácii. V tomto zámere budú pokračovať, alebo je to tieto pas. Toto malo byť tu zavedené do programu Senci poslancov. Budeme vedieť, ako o tom rozhodli. Toto sme už mali pred troma rokmi riešiť, že Senc stále má vyčkávaciu taktiku, až kým nedopadlo tak, ako teraz, že má nefunkčnú čistiacú stanicu. A teraz uvidíme, že ako v priebehu dvoch mesiacov Senc nerozhodne definitívne s hlasovaním. Či ideme spoločne na výklad do Biskupíc, Senec ide smerom k nám, našu čističku spoločnými silami ideme a napájame sa cez Bernolákovo na výklad. Keď nedostaneme od nich hladnú odpoveď, čakať nebudeme a pristúpime k jednaní a realizácii našej čističky. Nakoľko súhlas na vypúštenie čistej vody z 2000 ekvivalentov máme na 6000, na 5500, to nám kapacitne stačí na celý veľký diel, aj s rezervou a s napojením nejakých existujúcich záujemcov za to, aby sme vykryli finančné krytie. Takže nebudeme vyčkávať, ak stále Senec, že nás niečím drží. To je tak, bo vidím. Lebo tam ako Bernolákovinskom často, keď sa to hudí, ako hlavne si nimi nestačilo. Nie, ale sú ďalšie, čo sa chcú napojiť Bernolákové, ďalšie rozbehnuté aktivity, ktoré sa teraz prejavili vo voľbách a ktoré kapacitne nestíha od júra na výtlak, čo ide cez Bernolákovo. Tak sa stále rokuje aj cez Bernolákovo, tie skupiny, čo tam boli, tlačia, takže my sme mali tú výhodu. A zbieru spoločnými silami tlačíme Bernolákovi a tam by sme potom, čo nám navrhne Bratislavská vodárenská, či ideme tak alebo tak. Tak ja som tiež myslel, že v nejakej dohľadnej dobe, ja si hovorím, že čakajte mesiacov, keď sa rozhodli, ale ak nie, tak ideme po vlastnej osi. Prezidenti, ak sa vyjadili, dokedy by boli schopné ako pre tú dokumentáciu na odrovkať ako už konkrétne? Pohľadom teraz čističky alebo si... Na čističky ako prvom rade, ako je ten rozšírenie. No teraz sme rokovali s troma, hľadáme každý dostane jednoduché zadanie, vie kapacitu našej čističky, vie technologické vybavenie našej čističky, vie rozlohu pozemku a budú navrhovať vyplývať ekvivalenty, pokoľko by sme chceli navýšiť čističku a začneme nezáväzne, aby išli návrh. Odtiaľ máme jeden návrh, čo je od minulého roku, seriózny návrh, ale hľadáme ešte ďalších, lebo dnešný moment za pôl roka, za rok sa to všetko mení. Takže uvidíme ako. A čo sa týka kanalizačnej siete, viete, že Kostolná ulica projektov hotová, Polovnická ulica projektov hotová, dokončenie Školskej ulice od Maja počnosť až po Reginusovcov naprojektovaná, do konca januára naprojektované ďalšie ulice, čo sa týka Farska, čo sa týka Poštová, čo sa týka Športová,
do Bratislavy a ďalšie pokračujúce až po Bratislavsku. Predtým, ak niečo začne oficiálne riešiť, bude stretnutie poslancov s filmom, kde nám sa bude vysvetľovať technológia pohľadom toho, ako robené projekty, pohľadom prečerpávača, pohľadom tlakovej, pohľadom financií, všetkého. Najprv dostanú poslanci, jasne polopate, akým systémom sa pôjde a potom budeme jednať s ľuďmi na základe návrhov, na základe financií, času a každú ulicu zoberieme zvlášť. Viete o tom, že zákon, ktorý nadobudol platnosť v novembri minulý v tomto roku, tak nám umožňuje 2 roky spätne od ľudí si vypýtať potvrdenie, kam dávajú splášky, kedy vývoz, dátum, koľko, množstvo, plus zazmuznený človek. Ten človek, ktorý sa dojde s cisternou, tzv. Fekálny, musí najprv na úrade sa zaregistrovať, predniesť niečo a nie, že ťahá bar do barkov. Teraz vidíte, aká je situácia, čistička je odstavená. Teraz je to jasne vidieť, že koľko ľudí ťahá v tejto obci žumpy, koľko ľudí je napojených na kanalizáciu, ostatní to búchajú krížom, krážom do záhrad barky. Teraz nastane tá situácia, na ktorú som rád, že komisie začnú pracovať aj hneď teraz, od 1. januára naplno a ideme riešiť. Čo sa týka výstavy, čo sa týka kontrol, čo sa týka chodníkov, čo sa týka parkovania aut a veškeré vypúšťanie, veškeré porušovanie zákonov, púšťania psa na voľno a všetko možné. Znečisťovanie, čierne stavby, bez povolenia začaté stavby, neskolabované stavby. Takže komisie budú mať čo robiť od rána do večera. Dobre, ideme ďalej. Takže uznesenie číslo 26/12/2018. Všeobecné zastupiteľstvo veľkom viery berie na vedomie informáciu o možnosti rozšírenia kapacity ČEOV a kanalizačnej siete, ale dáme teraz schváliť. Takže pohľa dáme schváliť. Môžem vás poprosiť, pani Hrvorka, čítajte, keď si to už písala. Uznesenie číslo 26/12/2018 informácie o možnosti rozšírenia kapacity ČOV a kanalizačnej siete. Po B schváluje známe rozšíriť kapacitu ČOV a kanalizačnej siete v obci a po C poveruje starostu obci začať rokovania o hľadom rozšírenia. Prídeme, občania, vidíte, nebolo dáne dlhé. Pán Berka, my ideme rýchlo, takže 19 námety a pripomienky občanov. Na začiatku hneď krátkosti povedať jasne, zreteľne, rozumiteľne. Nebudem tu prednášať zákon, koľko minút a rozprávať tej veci stále, koľko na to nie. Na čo budeme vedieť odpovedané, keď nie, písomne do zákona dostane pýtajúci sa odpoveď. Nech sa páči. Keďže som nevyslal priestor sa nevítať, tak by som teraz to prinesol na návrhy. Jeden je, je teraz aktívna stále ešte jedna výzva rozšírenie kapacít infraštruktúry materských škôl, na ktorú nebolo zle reagovať. Minimálne vypracovať ten projekt, lebo táto výzva sa opakuje pravidelne. A už keď budem mať pripravený projekt, budem mať väčšiu šansu toho budú sa získať. Kde by ste chceli to, čo ste dali toto na Facebook? Toto je z materskou školou, áno. A kde by ste chceli stavovej kolej, než? To musíme prehľadať naše rozmýšľanie, keď by sme si to mali, pretože do budúcna jednoduchý kapacity určite nebudú dostačujúce. Môžete nech existujúť. Nie, toto je vyslanovo výchanci. Tak to je druhé kole už? Prvé kole tam ešte nie. Dobre, zistí, nebudeme odpovedať, nebudeme teraz kontrolovať, pretože čo? Každá výzva, ktorá preveríme, firmy pracujú a firmy, ktoré nám pracujú, nie že len nám pracujú. Oni s radosťou ešte aj nevíde výzva, oni nás už upozorňujú, vyšla výzva, môžete sa zapojiť, nemôžete sa zapojiť, máte šancu, máte šancu. Kapacitne plus finančne všetko nahodia, môžeme s nimi sa páči ďalšie. Ďalšia informácia. Keď som si prezeral, akým spôsobom sa dajú čerpať rôzne druhy dotácií, keď niektoré sú orientované na obec, ale obec nie je opravným žiadateľom. Existujú tzv. Miestne akčné skupiny.
ktoré sú jediným oprávnením žiadateľom pri určitých výzvach, ktorými členmi sú jednak z verejného sektora, štátneho sektora a súkromného sektora. Jedna takáto funguje aj v Senskom okrese, volá sa MAS Malodunajsko. Tam členstvo je relatívne hlasná záležitosť. 5 rokov sa snažíme dostať do toho. 5 rokov. Boli sme na jednanie na záhori všade. Obec Veľký Bier je vyčiarnutá aj veľmi ľahko. Prečo nám nechcú byť? Lebo nie, že nás nechcú zobrať. Tam je viacej ukazovateľov, ktoré je obce a kritéria. Bernolákovo a Veľký Bier nie. Môžete si to preveriť, môžete sa s nimi spojiť a dostanete písomnú odpoveď. Oni tam mali Veľký Bier, tam nie je nejaké zvláštne, nie sme až neskúpili, tak nové recencie sa nevydávajú, ktoré by zabudovali, ale aj pre mňa. 5 rokov sa snažím. Ale fakticky už neexistuje, ako zaregistrovať tomu maska. Môžem si zaregistrovať, ako sa s týmto členom, lebo tam nie ste. Keď nemáte registráciu masa, akože tak, tam môže dať rezultáciu. To je financované z programu LIDER a program LIDER, bohužiaľ, akože veľa peňazí tam prepadáva, lebo nie sú to schopné muce čerpať, lebo väčšinou nedôjde akože v tej spolupráci. Jedna obec na Záhorí to dostala. Mám za 10 rokov. Tam jedna obec. No ale to bol byť aj minister. Áno, jedna obec, za to hovorím, že tá maska to je veľký podvod, nič viac. Tak mám rád, tak ja poznám celé problematiku tej masky, lebo lídera je akože v našom odvetí pôjde všetko taký cez masky, akože cez program lídera. A bohužiaľ, keď to tá majkmiestná časky tam nebola zaregistrovaná, neviem, či je na to možnosť uvinenia a tady to fakticky. No, ale do tejto nás nechcú, lebo by sme im pokazili ukazovatele, ktoré majú. Čiže preto tam by chceli pohľadnú ani veľký biel. Potrebujeme najprv tam dostať nejakého zo súkromného sektora, tak aby tam bol ten balans. Ale dobre, oni si riešiť. Dobre, no, ja by je preverím. To je program LIDER. Ja by som chcel nahomí starostovi a dozor by som si dať prvú interpeláciu. Všetko som ti, jednak odmienil, aby som si dať nahomí starostovi. Som na verejný prísľub, že budem sa zaoberať v verejnom pozemku pri obecnom pozemku pri jazere. A na poslednom zasadnutí pred voľbami ste mi povedali, že mi dáte k tomu patričné dokumenty, ale teraz som nič nedodržal. Tak teraz už by som mal cestu vás interpretovať k tomuto. Nech sa páči, ďalej doma niečo z prítomných. Môžem ja? Každý môže. Pre ľudia ma nepoznal, tak moje meno je Antiva Danter a by som poprosil, že čo tu poviem, tak zahrotovka do zápisnice pomečná zastupiteľstva a žiadam prítomných, aby mi neskákali do reči a nech ma hovoriť až do konca. Netreba poučovať. Nepáči sa mi prístup vedenia obce, či už k mojej osobe, alebo k mojim podnikateľským, alebo iným aktivitám. Skúsenosti moje sú len ale negatívne. Začal to súdnym sporom, kde ma Anton Danter udal za ohováranie. Skončilo to pre mňa neúspešne, aj keď sa odvolal na najvyšší súd. Prešiel som vyrúbený rôznych pokút od obce do roky do spolu 11, v hodnote asi 60 000 eur, kde som sa v každom jednom odvolal a dovolávací orgán mi dal za pravdu, že všetky rozhodnutia sú vydané v rozpor so zákonom. Skúšal som nájsť riešenia formou aj osobných stretnutí tu na úrade. Bola prítomná aj pani kontrolovka, pani Filipová a pán Salaj, no bohužiaľ neúspešne. Po úspešnej kolaudácii mojej podnikateľskej činnosti pri jazere som musel žiadať súčinnosť prokurátora, kde až na príkaz prokurátora ma stavebný úrad Veľký Biel úspešne skolaudoval. Po úspešnom skolaudovaní moju prevádzku za 2 týždne niekto podpálil. Povrátil som sa na úrad so žiadosťou o pomoc, tu vo Veľkom Bieli, no nikto mi pomocnú ruku nepodal. Na rozdiel obecného úradu som pomocnú ruku podal vo forme budovania kamerového systému v obci Veľký Biel. Ako poďakovanie som bol udaný na úrad ochranu osobných údajov. Musím povedať, že tento stav trvá až dodnes. Pán Anton Danter ako štatutár obce Veľký Biel vyhľadáva možnosti, kde mi vie ublížiť a uškodiť. Podáva v mene obecného úradu Veľký Biel rôzne podnety na rôzne úrady. No všetky jeho podania sa zakladajú na nepravde a sú neúspešné. Mám na mysli úrady ako daňový úrad, živnostenský a tak ďalej. Pýtam sa preto vás, milí poslanci, či tento stav je normálny a preocený. Či sa tu teraz vieme dohodnúť a ukončiť tento stav ako normálni ľudia a začať fungovať normálne, alebo sa budeme naďalej naťahovať, udávať sa cez rôzne úrady,
pokračovať v tejto nezmyselnej paródii. Nehovoriac o tom, že tieto skutočnosti môžu mať aj vážne právne následky. Skončil si? Môžem sa pýtať ja? No. Prečo skončil bordel z tvojej zhoretej reštaurácie alebo čokoľvek za tvojim pozemkom nelegálne zakopaný v zemi? Prečo? Nie, ja sa pýtam. Môžem odpovedať na otázku? Na všetky. Na, dobre. Dobre. Ďalšia vec. Máš skolaudovanú túto reštauráciu? Máš hygienické povolenie? Áno. Ja by som ho rád videl. Dobre. Ja môžem to dnes, nemám s tým problém. Ako okolo hlavne hygienik napísal, nikdy v živote nevydrvá žiadne povolenie. Tak nikto určite, keď mám to napísal. A prečo budeme sa tu hádať? No, však ja sa nechcem hádať, ja tento problém chcem vyriešiť, preto som sem prišiel. Či je ten pozemok? Prosím? Či je ten pozemok? Či je ten pozemok? Mojej sestry. Nie je pravda, pravda je môžem. Dobre. Ja mám ambulanciu. Môžem poprosiť? Počúvajte ma. Ja mám ambulanciu. Na verejnom mieste musím mať vyložené ordinačné hodiny, ktoré mi schválil samosprávny kraj. Na verejnom mieste hygienu musím mať vyložené. Ak to on má a pečiatku. Takže môžete im ísť pozrieť Atilovi, či to tam na verejnom mieste má. A všetko je v poriadku, to je všetko, keď on hovorí, že má, nem si to doniesť, môžeme sa tam na verejnom mieste, to musí byť aj v reštauráciách, aj v ambulanciách, všade vyložené. Takže keď niekto má, tak... Ja som sem sa neprišiel hádať, ja som sa prišiel proste tento problém vyriešiť. Áno, lebo... Keď to má, tak to asi má vyložené. Ja by som si vyžadal teda kopiu nejakého toho kladočného rozhodnutia, ak to je v poriadku. No. My sme si vyžiadali aj reakcie. Ide teraz o toho kontrolóra, ktorý nám napísal, že nikdy v živote nevydal žiadne stanovisko na prevádzku ani hygienu. Ja môžem tú kopiu poprosiť, keď napísal? Jasne, že môžeme. Nebudeme sa teraz tu hravať, písomne tam a budeme odpovedať. Nech sa páči ďalšie. No takže sme zase ešte nevyriešili, lebo stále hovoríte, že písomne, hej? Lenže my všetko podkladáme. Áno, a to je podľa vás normálne, že keď ma udávate na každý rôzny úrad, to urobíte každému podnikateľovi. Kto išiel v mene obce telocvičňu? Kto v mene poslancov? Kto na kamerový systém, ktorý tu bol daný, bez súhlasu obce umiestnil pri RTS-kej studne? Kto umiestnil kamerový systém pri rotunde, bez súhlasu. Kto sa vydáva stále za Adam Tera? Kto sa vydáva stále? Ďakujem, ja som skončil teraz týmto. Ja som všetko my som nebudeme odpovedať. Ja som sa nie vás pýtal, ale obecného. Nech sa páči obecné zastupiteľstvo, keď chce niekto odpovedať. Ja pôjdem sa tam pozrieť na to, čo mám vyvesené, či tam je to schválenie, lebo ja to mám ambulanci, ja to je všetko. Dobre, lebo pokiaľ sa ty sa ideš pozrieť. Priebeho týdňa ľudia sa tam pozrieť, no a nech si nosiť sa. No, a. Neviem, akože má tu niekto dojem, alebo ty máš taký dojem, že ak správne tvoje veci sú v poriadku, tak my ti vieme z oficiálnej strany obecného úradu alebo zo zastupiteľstva odpovedať neprávne. Nemyslíte, no, že by si nás už dávno mal na súde, keby sme niečo také urobili? Ale mne vadí to, že prečo musím byť ja udaný na každý jeden úrad, odtiaľto z obecného úradu, hej, keď niečo nemám v poriadku, no myslíte si, už sme sa o tomto stokrát bavili, hej, aj tu sme boli, pani kontrolórka pri tom bola, zápisnicu sme o tom spravili, že nedá sa zvinúť ten telefón, tento úrad je taký veľký a to táto dedina, že tu je toľko roboty, že všetko musíme riešiť písomne, že proste trošku ľudskosti do toho sa nedá dať. Hej, že prečo musí obecný úrad vypisovať na rôzne úrady, podkladať to nepravdou a udávať proste druhú osobu, hej? Prečo musia niektorí ľudia robiť volebnú kampaň anonymnými listami a potom sa tvári, že sa nič nestane? Ja som z kampane sa vôbec nezúčastnil. Ja, tak kde si tam podpísaný, ja viem. Ja som z tejto kampane, z predošlej kampane ešte. Tak sa pozrite za to, čo sa robilo vtedy, tak teraz sú následky toho. Ale takisto sa to robilo aj opačne. Áno, určite. Zastupiteľstvo má svoj štít čistý, čo týka právneho úkonu. Treba sa riadiť právom. Neriadte. Zákon. Keď tu budú všetci robiť, tak nevidím tu problém. Ako teraz, čo si to prezentoval, iba rovná to, aké by to bolo nejaké vynikýne správanie voči nemu? Akože, rozumiem, nejaké... Nie, voči nemu. Na čo sa mne? Na čo?
tak si to teraz prezentoval. Ale to je to vaše tvrdenie, ja som povedal svoj názor, myslím, že právo na to má. On názor povedal. Je tu môj názor. Ja si myslím, že keď pán Dante podá niečo, žiada ho niečo, čo je v súlade so zákonom, neverím tomu, že tento úrad nemu niečo urobil, nevydal protizákonne. Myslíte, že áno? Preto sme tu mali x kontrol z rôznych úradov, ktorí tu sedeli mesiace a kontrolujú naše konanie? Alebo si myslíte, že pani kontrolka má za sebou tie kontroly, čo nám tu uvádza, že je všetko v poriadku len tak z vody alebo odkiaľ? Laco, prečo som musel ísť až na prokuratúru, aby som dostal kolaudačné rozhodnutie? Prečo kolaudačné? Ja? Na čo? Do 30 dní prokurátor prikáza. Do dnešného dňa je tá stavba kolaudovaná. Prosím? Dobre som povedal, na to. Nesem kolaudačné rozhodnutie. Do dnešného dňa tá stavba není skolaudovaná. Vy neviete, čo ste podpísali, hej? Táto stavba, ktorá nestojí, neexistuje. Táto stavba, ktorá neexistuje. Dobre, ešte niekto z prítomných? Ja som sa chcel spýtať, že najmú objednávku. Je to burácie práce budovy a čistenia na MZŠ. Len rýchle informácie. Burácie práce starej budovy a čistenia na ráno základnej školy Veľký Biel. Objednávka pre záhradný dám. To si sa spýtať, či bol nejaký mechanizmus výberu, súťaž, čokoľvek, výberne z viacerých ponúk. Budeš mi odpovedať. No, koľko takýchto ste podpísali, nemôžete teraz odpovedať? Nie, každý deň podpísali. A túto budáce práce v škole? Či bolo sa nepýta na či čo sme ju udali, je to ale sme súťaži. Ja, že už bol treba urobiť to, ale nie. To je ešte malá budova. A na to treba vyberovať. Dobre, ďalší, nech sa páči. Takže nakoľko sme vyčerpali všetky dvory zasadnutia, dnešné zasadnutie, ďakujem vám za účasť. A im vám príjemný večer. Dobre. Ja, prepáč. Už nie. Už nie. Nebo. Dobre, v poriadku. Môžeš povedať, počúvam. My sme tu. Patologické paranoje, čo to je. Ľudia, aby tam niekto nezabudol. Ja som tam. Čo? Ahoj. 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 Ahoj.